Hello, zdraví vás Šuman, vítam vás opäť pri ďalšom videu z Life is Feudal. A môžete vidieť, že dedinka sa nám trošku rozrástla. Rozrástla. Áno. A zabudol si povedať, že tentokrát si nejsi sám. Áno, zabudol som povedať, niekto mi skočil do reči. Ne, to si proste, ty si na to zabudol. Ja som nezabudol, ja som to chcel zahrať také dramatické, ale ty si to proste hneď vychrlil. Áno, však keď tu stojím na komíne. No však, hej, my sme komínoví bojovníci. Ale ne, boje si necháme až nakoniec, najprv by sme vám chceli predstaviť našu dedinku. A možno vám trošku vysvetliť, alebo možno aj nevysvetliť, prečo sa tá dedinka z ničoho nič takto rozrástla a prečo neboli medzi tým ďalšie tutoriálové videá, ako sa čo robí. Pretože nás táto hra proste tak pohltila, že sme to jednoducho nestíhali točiť a proste sme chceli mať tú dedinku čo najskôr. Ale došla veľmi zlá správa, veľmi zlá novinka, že sa tento server bude reštartovať a že toto všetko, čo tu je, zmizne. Tak sme sa rozhodli natočiť toto videjko, také posledné z tohto servera a ukázať vám aspoň to, čo sa nám tu podarilo spraviť. Takže začneme napríklad tým, čo sme mali. Začneme tými komínmi. Tu máme kováren, tu ste ešte myslím, že videli, no už je pokazená, už nefunguje. Len tam som si musel spraviť novú. To som robil už dnes. Toto som si spravil takýto blumerku, takú väčšiu pec, v ktorej sa taví oceľ, pretože sme potrebovali už pár vecí aj oceľových. Tu nám pribudol sklad, do ktorého dávam všetky veci, ten je plný, ani ho nebudem otvárať, lebo je tam bordel. Aj keď môžete počuť, že tam vnútri stále niekto upratuje. Stoličky posúva, tuším. No, ktoré tam nejsú. Kurníky sme mali, myslím, že aj predtým. Toto nám pribudol včelí úl, ktorý Luboš ani nestihol využiť. Mimochodom, Luboš je náš dvorný kuchár. Toto je jeho kuchyňa. Ja som ženská. Ja tu no, však to vedia, sadím, to vedia všetci. Ja varím, potom tam šijem šaty a iné blbosti. Takže toto je Lubošová kuchyňa. Áno, to je moja kuchyňa. Toto je jeho alchemický stolík. Áno, tu robím bylinky, tuto mám Bibliu. Aha, ano. To je alchemia, to je Biblia. Ale je to slabý alchemista, pretože stále máme polovicu AP, teda aspoň ja. Tomu sme sa ale tiež nedostali ešte. Nedostali, lebo je to komplikované a je to nadlho a asi to nestihneme už. Toto si ukážeme len tak stručne naše polia, ktoré zrovna nie sú vyrastené, ale si to zasadené. Sme si prirobili sme si okrem tohoto jedného, toto ďalšie tri. No len škoda, že to končí, no už toto začína to tu byť naozaj veľké, hen tam máme vysadené stromy, jak môžete vidieť, je ich tiež dosť. Tuto už polovica už je aj zrúbená. Tuto máme nejakú stodolu, že Luboš, tu pozná Luboš hlavne, pretože Luboš od rána do večera bol na love. Tuto chovám zvieratka, ale ako si zase môžete všimnúť, tak to nič není. Ale môžeš kliknúť pravým a ukázať, aké zvieratka tu chováme, moc ich není. Aha, nemôžem. Ja sa tam nedostanem, ja nemám animálore, ja to môžem akurát vyčistiť. Aha. A pozbierať. Takže chováme tu dve prasiatka, jednu samicu, druhého samca a už dneska ráno nám splodili malé prasa, malú sviňu a ešte tu chováme baraňa. Malé prasa, sviňu. Áno, je to sviňa, pretože tie prasiatka, ktoré sme tam dali, boli divoké, takže hej, to není prasiatko, to je ešte sviňa. Poď sem, tuto. A viete, čo je tuto? Nechci to vedieť, ja som to dneska po obede rozbalil a hodilo ma o zem. V tomto malom sáčku, prosím pekne, v tomto sáčku sa schováva bík. Aj si ho ukázal. No, počkaj, pozriem. Open. Zober ho do inventára. Nezoberiem, lebo je ťažký. Ako to vysadíš? To je bík. No proste máme bíka na pergamene. Dobre, presuneme sa do ďalšej časti našej deniny. Tuto nám pribudol meč, ktorý sme chceli upgradeovať. To je srdce našho teritoria a vďaka nemu sa nám zväčšuje teritorium. Môžeme si to pozrieť takto. Všetko, čo je Tyrkisové, tak je naše teritorium. A stále sa zväčšuje. Len treba stále obetovávať nejaké veci, aby boli body stále v pluse. Môžem to ukázať takto. Dobre, ja idem. Takže idem obetovať teba. Ne. Nesekaj, hej, toto je veľký meč, tým už si ma dneska sekola. Tu sú bodíky týchto 42 000 bodíkov. Jednoducho tieto body musia byť v pluse, keď si v pluse, tak claim sa rozširuje. Keď idú do minusu, claim sa zmenšuje. A keď sa zmenší za naše budovy, že vraj nemám s tým skúsenosti, tak tie budovy by mali zhorať. Ale neviem,
Ešte som nemal zatiaľ také skúsenosti, takže nemôžem potvrdiť. Dobre, prejdeme do tejto časti, Lubošovej. Ja som sa zatiaľ healol, to si si aj nevšimol, čo? Á, vidím, vidím, hore pribudla ruka. Tak nám predstav, čo tu máš, Luboš. No, ja ani neviem sám, pretože ja som tu pekné, jedného pekného dňa prišiel a ono to tu už bolo postavené. Ha. Ale ne, tak tu si pekne suším kožu na týchto... Sušiakoch? Ja neviem, čo to je. Sušiakoch. No a toto je hlavný bod programu, tu sa kúpeme. Moja je henta tretia. Áno, moje sú všetky ostatné, takže tu potom... Tu dávam... Jasne, proste... Tu dávam kúpať vlasy. Ne, ja proste ja si tu vyvalím do tejto vane, pekne si tu sadnem, proste takto, normálne si tu sadnem. A idem sa a kúpem sa, áno, ako normálne sa kúpem v tej vani. Tak... A medzi tým, jak sa kúpem, tak Luboš sa proste kúpe o všetkých, tu beha na jole, dole, dole. Ne, to ja idem vždycky pre vodu, lebo on si zabudne vodu a vždycky mu to dolievam vodu. A potom ešte chce penu do kúpela, ale tu neviem spraviť zatiaľ. Nemáš skill na to, jasné. Pretože si nenaštartoval tento sud. No, ale túto sa hrám na šipkovú ruženku. A túto je srdce všetkého. To si už použil? Použil vlastne. Jasné, že áno. A tu tkám naše odevy. Áno. Nádherné. To, čo máme na sebe, som utkal ja zrovna v kovárni. No, ale ja mám iné. No a túto hore... Tak, tu sa robí vínko a jablkový džús a pivečko a iné somarinky. Dobre, takže to by sme mali predstavené dôležité budovy. Tuto máme rozostavený obytný dom, ktorý sa nám už nepodarí dokončiť, pretože nám chýbajú dva zámky a 10 lan. Lana nestíhame a dvere sa Lubošovi proste už nechce, pretože na to treba... fluxe, čo sú veľmi komplikované suroviny a veľmi dlho sa to hľadá, takže z toho nebude nič. A tuto som mal takú predstavu, že si spravíme nejaké pekné palisády drevené. Tuto mala byť pekná brána drevená, ale bohužiaľ už nestíhame. A ešte sa pozrieme tuto hore na vežu, taký máme výhľad pod bukom. Nás zarastli stromy, ináč toto sú stovkové buky. A už sú plné, už sú vyrastené. Tuto máme taký pekný výhľad na dedinku našu, celú. To je pekný výhľad na Luboša. Čau, zamávaj. Jak ťa mám zamávať? Nemáš mávanie? Tak to sa máva, pozri. Čau! Neviem. Ja radšej na teba vyťahnem meč. Ne, ten meč nemám rád, ten. Neprojdeš. Ne. Čo sme vám chceli povedať? Ja ešte k tým veciam, čo máme na sebe, no. Tak ja som kováč, skúsený, tak som ukoval pár vecí. Luboš ma poprosil, že chcel plátové brnenie. Mne sa páči takéto, čo mám. Áno, ale ja som si už uštrikoval aj normálne ľahké. No, kožené, ale... Neviem, máš ho pri sebe? Nemáš ho pri sebe. Tak si ho zatiaľ nasaď. To bude nadlho, ale... Aj, tak medzi tým prezliekaním ja vám teda poviem, ako budeme pokračovať v našom hraní. Keďže tento server končí, tak my sme sa s Lubošom rozhodli presunúť sa na iný server. A aby to nebolo len tak sme si ten server kúpili vlastný, takže tam budeme sami sebe pánmi, nebude sa ten server reštartovať, dokedy nepovieme, že sa môže. Takže si tam spravíme. Takže sa nám takže... už nikdy nestane, že len tak nám ho reštartnú, zoberú nám všetko, áno, čo máme nahráta. Áno, takže si proste spravíme takúto dedinku, čo máme tu, čo najskôr. A potom budeme pokračovať. A čo by sme ešte vám chceli povedať navyše, server sme síce zobrali len pre 8 ľudí, pretože sme si najprv povedali, že stačí to pre nás, ale ak by sa našlo nejakých 6 ľudí, ktorí by si veľmi chceli s nami zahrať takúto hru, tak vás tam určite uvítame. Stačí nám napísať dopredu, čím skôr rezervovať si nejak miesta alebo čo, a myslím, že už od dnes, od zajtra, respektíve Luboš možno až za 2-3 dní začne hrať na tom serveri a uvidíme. Prvotný náš plán je taký, že by sme chceli spraviť akéby dva týmy po 4 ľuďoch, ale všetko bude záležať od účasti a o tom, jak sa dohodneme. Takže, kto by si chcel s nami zahrať, tak stačí nám napísať buď tu na YouTube alebo na Facebooku, hoci kde nájdete náš kontakt. Takže toľko k tomu, Luboš je prezlečený už. Ja som sa akurát prezlekol, takže takto pekne vyzerá
ľahká zbroj. A to už je taká pokročilejšia, musím povedať. Hej, toto je... Najprv bola ľahká, toto je regulár, potom je ešte nejaká ťažká... ťažká ľahká zbroj. Ťažká a potom je Royal najvyššia. Ja mám na sebe tiež až už druhú úroveň tejto zbroje. Toto je Padet. No a potom scale. Je ešte Mithril zeleného, čo nosí Frodo. No jasné. Ale to už... Dobre, tak ja sa prezlečem naspäť, ja si dám tú svoju, ktorá pekne cenga. Ja si dám stiehno. Stiehno? Stiehno. Ktoré som ti ja uvaril, čo? Áno, áno, ale malej kvality. Si mi uvaril 79-ové, ľubeš si tu papka stovkové jedla, stovkové kvality a mne necháva také zbytky. Vieš, ak to ešte som nemal skill, tak som ti to, on proste, takto. Ide poukazať na tie sudy. Pod za mnou. Prosím, no. Pekne. Toto je Šumanov súd? Ne, to není môj súd. Toto je súd, ktorý patrí k tejto kovárne, kde malo byť pôvodne iba uhlie, lenže Luboš, keďže som do ňa chodil stále ja, jak kováč pre uhlie, tak Luboš si sugeroval, že to bude môj súd. Tak se mi dáva všetky veci, tak to mám 4 kapse. No hej, lenže on potrebuje iba jeden súd a toto všetky ostatné súdy a vozíky, tak tam mám veci ja. Hej, tu má Luboš kože. Áno. Už hotové, to je nejaký vyplutý ony. Vyplutý, to je kočka, keď vyplujem to one. Tu sú špagáty pripravené na lana, krávské rohy, nejaká voda, kosti. Hej, v týchto bareloch tu mám, čo potrebujem, túto kukurníkom. No tam je zrovna mese, čo som otvoril, v tomto druhom je nahnojené. Ale v tom druhom, však čo jablka, nás serú, tak to oči nechám. Drápy. No aj však jablkami mi musím krémiť, tak to už tam mám po ruke. Tuto skladujeme našu úrodu. Aha, tu je úroda, vlastne sa zabudol. Tu už je nejaké vínko, juice. No, moc to aj není, lebo... Moc tam to není, lebo máme všetko posadené. Jo. Aj tu máš niečo v týchto vozíkoch? To sú bylinky, ne? Bylinky som si tuším presadnul s tom. A, to sú kurence a zajaci. Ináč vyzerá to rovnako, ale jedno sú kurence a druhé sú zajaci. Ale všetko je to chicken meat. A ostatné vajíčka a tu sú... Á, však tu máš pri alchymii bylinky, logicky. Máš tam poriadok. Hlavne ten warehouse teraz, keď otvorím, tam je najväčší poriadok. Hlavne, že sa tam stále upratuje. Počkaj, ja ešte nie som doprezliekaný. To prečo tam sú boty samé, to dospravil. To som si skillil. Čitie. 7 párov bot. Však to som ti povedal, že ale, lebo všetko, čo sme tu mali, kopus prostosti, a tak sme to tu obetovali do monumentu nášmu veľkému bohu, no tak sme sa rozhodli, že boh už nikdy nebude chodiť bosy. Tak bude mať 7 párov bot. Pekne, no tu vidíme ešte hlavy jelenia nejaké. Ináč to je zaujímavé, Luboš, keď prišiel z lovu, tak si vždycky priniesol trofej a keď som ulovil hocičo, tak nikdy žiadny trofej. Všetky trofeje sú moje. A ešte ja mám tuto jeden vozík, tento je môj, toto kováčský vozík. Ten som si v živote nevšimol. A teraz tu je tiež neporiadok, som si sem poodkladal všelijaké veci, tu sú zlievačské nástroje. To som v živote nevidel, to je pre mňa novinka. Okno. Okno, hej. A hore máme ešte veľký vozík a tam sú desky a nejaké špalky a také veci, najpodstatné. No dobré, no, tak a to by aj stačilo, ne už. No to by bolo všetko na predstavenie tohto, povedali sme vám o novom serveri, na ktorom vás očakávame horlivo. Hlavne Luboš, ktorý ide do práce. Dobre, a na záver si dáme teda nejaký súboj. No, na ktorý život, sa Luboš teší už týždeň. My života máme strašne veľa, hej, ja tu mám strašne veľa zbraní. No, ja ich mám málo, ale ja som si povyberal iba tie, čo mám rád. Hej, ale Šuman má väčší štít, že on má zase tam výhodu. A ja mám silnejší štít, ale ty máš väčší štít. No, však ty máš silnejší a máš aj kušuvacej vyskylenú, aj luk tuším a podobne. A meč. Dobre, tak začnem tak. Ten meč schová je veľký. Dobre, tak to bude zlaté finále. Áno, týmto ukončíš raz dva. Tak. A tu si vidíme životy aspoň ináč hore. Hej, hej, hej. Hej, ale prečo sme zrovna tuto v tomto onom, kde nemôžeme chodiť? Nemôžeme chodiť?
na ceste bude lepšie, ale to ináč, čo som vám nepovedal, cesty, tie som robil ja a ich tu veľa, aby sa lepšie hýbalo. Dobre, ja už som ťa párkrát sekol. Poďme teraz ty. Zúšiel mi dých. Počkaj. Tak. Nie. A je tam, a je tam. A seklo mi to. Nemôžem to prebodnúť. Fúha. Tak, super. Došla energia. Zase. A jak to, že ti došla energia? Však lebo tak, robím počkaj, toľko výpadov, čo ľahko. Počkaj, chvíľu, počkaj. Ja si idem dať. Chvíľu, počkaj, čakám. Áno. Čakám. Chvíľku čakaj. Ja som si nevšimol. Počkaj, vlastne však ja musím mať vionaj pre zerkového režimu. Počkaj. Ja si chcem prezvie zónu. Ten meč chovám. Nechaj ma. Máš veľa života. Pacem. Nechaj ma. Aha, počuj, to čo si mi spravil tú halapartňu, tak ja ju nemôžem používať. Však máš, a však si ju skillil. Tak to nebolo na to. Počuj, hilni ma, ja krvácam. Tak dobré, tak nepriateľ ťa, ale ty ma zatiaľ zapíš, ja ťa nehilovať. Na hilnúť. Hej, lenže ja ho takto pekne hilujem, ale... A on na nemôže. Nemôžem ja, ne? Lebo Luboš má rád ten skill. Dobre, počkaj, dajme si teraz oné kuše a luky a poďme sa na diaľku strieľať. Kuše a luky? No. Yeah. No. Ja si dám kušu. No, ja si tam mám vace. Dobre, ja tam mám vace nábojov. A ja mám v kuši viac nábojov, ale... Luk sa lepšie prebije. To je asi na takýto pohľad, aby som ho trafil. No. Teraz ťa nabíja. Ty ale ty máš brenie parádne. Áno, ale hľadal si mi za 39. Ajzel. Hej, ale ten longbow je dobrý. No ale tak akože to je teda to super inak. Ty si za oným a ja môžem ísť do riti, áno? A to chod do prčíc. A ty máš HP? Nekrvácaš, dúfam. No už nemám, no krvácam. Tak už počkaj, ja si ťa pozriem. Si ťa pozriem. Nič, si nepozrieš. Ty si za stromami. Nooo! Tu máš ty za stromami. Si svina. Svinia! Ale ja umrem za chvíľu asi. Takže sme všetci obidvaja naraz umreli. Ešte ne, ale krvácam. Mám 5 HP a 29 soft HP, 28, 27. Dobre, no. Kam ťa to hodilo? Tam kdeš ty? Tam na východ trošku. To tam hádeš vždycky? No mňa to tam vždycky pohodilo zatiaľ, jak som umral. Počkaj, tak ja si dám mapu a ja ti tam pošlem šíp jeden z longbow, to by malo dostreliť. Počkaj, ty to vtedy umreš. Už ti letí. 16, 15, to ešte dojde. Idem ti naproti. Kde mi ideš naproti? Idem umrieť za tebou, alebo ma tam počkaj. Deve ďápe. To sme jak oné Romeo a Julia pomaly. Ja som umeral a ty umieraš pomaly. Len nie na nejaký jed alebo na dýku, ale na krvácanie. No tak to nemá od toho ďaleko. A už to ide dole. 3. 2. Dá si poslednú večeru. Posledné stehno. Ty na to môže. 1. Posledná večera. 0. A už to ide, už to ide. Už si mŕtvý. Konsoli dnes. Už som na zemi. Je, ja tu mám jeleňa. Jeleňa, fajn. A ja už ležím, nehybne na zemi. Teraz som pohol nohou, ešte to bol posmrtný krč.
Posledný kreš. Dobre, tak myslím, že sa s vami rozlúčime. No, obidva sme umreli teda. Umreli sme pre vás. Hej, lenže ja ho môžem resuscitovať, to je no, to najlepšie. No, to pochybujem, že stihneš. Ale no, čakám ťa tu. Už bežím. Dobre, majte sa. Čaute. Čoskoro sme tu s novým videom, ináč. Čau, čau.